Ahojte priatelia. Mávate aj vy niekedy pocit, že vzťahy sú fakt výzva a že to niekedy nie je vôbec ľahké? Súhlasím s vami. Ľahké to nie je a možno, že to ani nikdy ľahké nebude. Každopádne ale existujú psychologické vzorce, ktoré ak pochopíme a začneme ich aplikovať, môžeme si to bytie vo vzťahu viac užiť a menej v ňom trpieť. Na školách sa to nevyučuje a v detstve sme od rodičov prevzali nie úplne najideálnejšie vzorce správania, ktoré nám robia šarapatu vo vzťahoch. Dobrá správa ale je, že tak ako sme sa v detstve naprogramovali na ten nezdravý, deštruktívny spôsob správania, môžeme to kedykoľvek zmeniť. Preprogramovať seba na zdravší, harmonickejší spôsob fungovania a komunikácie vo vzťahoch. Tak, aby sme v našich vzťahoch zažívali viac lásky, radosti, vášne a naplnenia spoločne. Ako sa to dá spraviť? Tie najzákladnejšie princípy vám ukážem na mojom výbornom vzťahovom workshope. A tí, ktorí ma ešte nepoznáte, tak moje meno je Jana Mezovská. Profesne sa venujem rekonektívnemu liečeniu, life coachingu a som lektorkou v koučovacej škole. A pomoc ľuďom vnímam ako moje poslanie. Teším sa na vás.